Vážený pán predseda Národnej rady, vážené pani poslankyne, páni poslanci, vážení členovia vlády, dámy a páni. Niekoľko posledných mesiacov a týždňov sa energia slovenskej domácej aj zahraničnej politiky sústredila na zápas proti prerozdeľovaniu utečencov. Tých, ktorí prišli do Európy v obrovských počtoch. U nás doma bola táto politická energia venovaná predovšetkým posilňovaniu a potvrdzovaniu vnútropolitickej jednoty proti tzv. Povinným kvótam. V rokovaniach s našimi európskymi partnermi to bolo úsilie takéto rozhodnutie neprijímať, prípadne ho zablokovať. Pred niekoľkými dňami sa Slovensko napokon ocitlo v absolútnej menšine európskych štátov a pri rozhodovaní o tejto otázke neúspelo. Požiadal som o vystúpenie pred vami, vážené pani poslankyne a páni poslanci, pretože považujem za svoju povinnosť pri tejto príležitosti hovoriť o tom, čo má pre našu krajinu aj širší rozmer. Podstatne širší rozmer. Za posledné štvrťstoročie od pádu železnej opony zažila Európa aj globálny svet niekoľko vážnych kríz. Ale vo svojej zložitosti a neistote je svet v tomto čase znepokojúco nestabilnejší ako počas života väčšiny z nás. A preto chcem povedať, že podľa môjho názoru v takomto svete je pre dnešné Slovensko životne dôležité nielen členstvo v Európskej únii a aliancii, ale je životným záujmom Slovenska mať skutočných priateľov a spojencov, ktorí nám môžu dôverovať tak, ako chceme dôverovať my im. Chcem dnes v tejto veci osloviť vás, parlament Slovenskej republiky a prostredníctvom vás aj politické strany, ktoré reprezentujete a ktoré sa budú zakrátko uchádzať o hlasy občanov vo voľbách. O našej budúcnosti, o lepšom alebo horšom živote ľudí na Slovensku, ako aj o našej dlhodobej národnej bezpečnosti, sa totiž rozhoduje najskôr tu, u nás doma na Slovensku. Nie sú a nebudú to iba písané medzinárodné zmluvy, ktoré robia naozaj dobrých priateľov a spoľahlivých spojencov a ktorých dodržiavanie by sme mali považovať za samozrejmosť. Som presvedčený, že to, čo stojí nad zmluvnými všetkými vzťahmi, nad všetkými formálnymi záväzkami, nad zapísanými a podpísanými garanciami, to je schopnosť porozumieť vážnosti chvíle. Kedy nejde o momentálnu prestíž ani o nejakú jednotlivosť. Kedy ide o silu a svedectvo spolupatričnosti, o silu a svedectvo dôvery počas kríz alebo pri zložitých rozhodnutiach. Už viackrát som povedal svoj názor, že v diskusii o migračnej kríze, ktorú u nás na Slovensku vedieme už niekoľko mesiacov, ide aj o srdce a charakter Slovenska. Predovšetkým o to išlo a stále ide. Veď inak Slovensko v tejto kríze doteraz nebolo bezprostredne ani vážne skúšané takým spôsobom ako niektoré iné európske krajiny. Vrátane našich susedov Maďarska a Rakúska alebo nášho najdôležitejšieho ekonomického partnera Nemecka. Viackrát som tiež povedal, že podľa môjho názoru Slovensko má kapacitu pomôcť. Že prijatie niekoľko 100 alebo 1000 ľudí utekajúcich pred vojnou a násilím by bolo v silách Slovenska. Myslím, že by to bolo aj prijateľné pre väčšinu našich občanov, ak by sme im takéto rozhodnutie pokojne, presne a hlavne spoločne vysvetľovali. Nešlo by o žiadne ohrozenie Slovenska. Ani by to nemalo vplyv
na lepší alebo horší život na Slovensku. Pomoc ľuďom utekajúcim pred vojnou a násilím u nás ponúkli mnohé združenia a jednotlivci. Kresťanské aj iné organizácie iniciatívne, spontánne a veľakrát bez publicity. Vo verejnej diskusii sa ale od počiatku stretli aj krajné názory a vzájomné obviňovanie. Inštinkt ľudskosti bol obviňovaný z naivity. A z opačnej strany často aj normálny, prirodzený ľudský strach našich občanov z neznámeho dostával nálepku xenofóbie a extrémizmu. Dovolte mi ale povedať, že zvlášť v politickej diskusii podľa mňa zaznieval až príliš silno taký tón, ktorý tento strach zo všetkých imigrantov povzbudzoval. Od bezprostrednej bezpečnostnej hrozby, ktorú by vraj predstavovalo prijatie niekoľko 100 alebo 1000 ľudí utekajúcich pred vojnou. Až po necitlivosť a podsúvanie názoru, ako by takmer všetci migranti boli ekonomickí špekulanti a do Európy prichádzajú len kvôli pohodlnejšiemu životu. Niekedy sa mi tiež zdalo, že debatu o našom srdci a našom vlastnom príspevku nahradilo poučovanie iných štátov a celej Európy, kde zlyhali a čo by mali teraz urobiť. A aj rozumné názory, že prekryl celkový prevládajúci dojem pred našou domácou a európskou verejnosťou, že ľudí utekajúcich pred vojnou a násilím Slovensko jednoducho nechce. Považujem za dôležité hovoriť aj o dôvodoch, prečo podľa môjho názoru slovenská pozícia prehrala súboj proti mechanizmu prerozdelenia 120 tisíc ľudí z Talianska a Grécka, ktorí do Európy utiekli pred vojnou a prenasledovaním. Prečo sme si, podľa môjho názoru, zle zapli prvý gombík v tejto migračnej kríze, ktorá pred celú Európsku úniu nadlho postaví ešte veľa nových otázok, aké sme si doteraz ani nemuseli klásť, a rozhodnutí, ktoré sme doteraz nepotrebovali urobiť. Nielen u nás na Slovensku, ale ani nikto v Európe nikdy nenazýval mechanizmus tzv. Kvót riešením migračnej krízy. O tom spor nikdy nebol. V situácii, kedy do Európy v posledných mesiacoch prišli 100 000 ľudí a nikto neočakáva rýchlu zmenu tohto trendu, si nikto nemohol myslieť a netvrdil, že prerozdelenie najskôr 40 000 a teraz 120 000 ľudí predstavuje riešenie. Myslím si, že slovenská zahraničná politika prehrala súboj o tzv. Povinné kvóty v Európe preto, lebo podstatne nezvážila dve podstatné veci. Iste si pamätáte, že som tu pred vami v júni vo svojej správe o stave republiky označil tento prerozdeľovací mechanizmus za nešťastný nápad. A prihováral som sa za to, aby Slovensko ponúklo pomoc dobrovoľne a iniciatívne v súlade s možnosťami a kapacitami, ktoré u nás máme. Za nešťastné a neprimerané som považoval už samotné slovo kvóty, ktoré sa zaužívalo. Veď nehovoríme o tovaroch na pultoch, potravín, ani o pesničkách v rádiu. Hovoríme predsa o živých ľuďoch. O mužoch, ženách, deťoch, ktorí k nám do Európy utiekli a utekajú pred smrťou, násilím, prenasledovaním. Možno sa nám na Slovensku zdalo, že výraz povinné kvóty ako keby úplne odľučtil nešťastie konkrétnych ľudských bytostí. Lenže vo väčšine Európy nie. Aj tam, vo väčšine Európy, si jej obyvatelia a politickí lídri uvedomujú, že v tejto vlne sú aj migranti, pravda, že ekonomicky. A že ich nie je len málo.
že ich všetkých nedokážeme ani nechceme prijať. Že ich musíme dokázať registrovať a tých, ktorí nespĺňajú dôvody na udelenie azylu, vracať do ich domovských bezpečných krajín. Napriek tomu vo väčšine Európy ani úradnícky výraz kvóty neprekryl jeho ľudský a humanitárny rozmer v tomto konkrétnom prípade. Vo väčšine Európy si jej obyvatelia, aj politickí lídri, stále myslia, že máme a musíme pomôcť ľuďom, ktorí do Európy utekajú pred vojnou a násilím a ktorí tu už sú. Že takú povinnosť máme a že na to máme aj možnosti. Pre väčšinu Európy a jej politických lídrov zostal za nepekným výrazom kvóty človek. A pod číslami kvót zostali živé ľudské bytosti. Myslím, že tento ľudský humanitárny rozmer, túto emóciu sme jednoducho podcenili. A keď Slovensko v júli oznámilo ešte na dobrovoľnej báze prijatie 100 ľudí z celkového počtu 40 tisíc, stratili sme sympatie vo väčšine Európy. Stratili sme porozumenie a pochopenie aj pre každý rozumný argument. Slovensko sa stalo objektom uťahovania a zosmiešňovania európskych a svetových médií. Ako by sa zo slovenskej pozície vytratil človek a hodnota ľudskej bytosti. Bez ohľadu na pôvod, národnosť, vierovyznanie, vek alebo sociálne postavenie. Podľa môjho názoru, podľa môjho presvedčenia, musí mať aj dnes a kedykoľvek politika aj tento humanistický rozmer. Pokiaľ sa politika zúži len na pojem záujmy, od toho už je len kúsok k egoizmu a na tomto princípe jednotná Európa nemá budúcnosť. Hovorí sa tiež, že menšie štáty, a často to počuť aj u nás, v našom regióne Strednej Európy, že by sme sa mali správať predovšetkým rozumne, aby sme si ochránili naše záujmy. To je určite pravda. Ale rozumne v skutočnosti znamená, že musíme vedieť prejaviť srdce a charakter v situáciách krízových. Druhým dôvodom, prečo podľa môjho názoru naša európska politika a slovenská pozícia prehrala boj proti prerozdeleniu 120 tisíc utečencov, bolo nepochopenie druhého, rovnako vážneho, významu tzv. Kvót. A tým je solidarita medzi našimi európskymi štátmi navzájom vo chvíli asi najvážnejšej krízy pravidiel od vzniku Európskej únie. Je nám azda jasné, že žiadna európska krajina ani jej lídri si nemysleli a nemyslia, že by problémy najviac zasiahnutých krajín spasilo prerozdelenie niekoľko tisíc ľudí, ktorí by pripadli štátom odmietajúcim mechanizmus prerozdelenia. Alebo že by práve príspevok našich krajín, vrátane Slovenska, nejakým podstatným spôsobom uľahčilo situáciu krajinám, kam prichádzajú 10 tisíce alebo 100 tisíce ľudí. Rovnako pripúšťam, že nie len Európska komisia, ale aj väčšina európskych lídrov si uvedomovali, že sme sa Európa ako celok pridlho len prizerali tomu, čo sa deje. Že sa Európa niekoľko mesiacov ako celok viac menej len prizerala začiatku vážnej migračnej vlny. A že dnes, kedy si už rozmer toho všetkého a zda všetci v Európe uvedomujeme, keď si uvedomujeme rozmer ťažkých rozhodnutí, na ktorých sa budeme musieť dohodnúť, že Európa ako celok potrebovala vyslať signál. Teda nie iba ako konkrétnu pomoc krajinám, ktoré ju potrebujú, ale aj voči sebe navzájom. Isté, že nie ako riešenie migračnej krízy, ale ako signál, že chceme a vieme konať solidárne, spoločne. Európske štáty voči sebe navzájom a ako signál všetkým občanom,
naprieč Európskou úniou. Domnievam sa, že toto bol dôvod, pre ktorý aj predstavitelia väčšiny štátov odmietajúcich tzv. Dočasné kvóty a ešte pred ich schvaľovaním oznámili pripravenosť prijať dokonca väčší počet ľudí, než predpokladaný počet v tzv. Kvótach. Pretože si uvedomovali, že žiadna finančná alebo iná ponuka nemôže v danej chvíli rovnocenne nahradiť toto gesto. Domnievam sa, že preto predstavitelia viacerých krajín, kritizujúcich a odmietajúcich tzv. Dočasné kvóty, hneď bezprostredne po ich schválení Radou ministrov Európskej únie oznámili, že budú rozhodnutie rešpektovať. Pretože chcú dodržiavať európske právo a uvedomujú si, že nesúhlas časti verejnosti alebo aj osobné vnútropolitické ťažkosti lídrov sú v skutočnosti nepodstatné, že sú nepodstatné oproti vážnym rozhodnutiam a oproti veciam, aké pred Európou ešte sú v čase najbližších týždňov a mesiacov. A pretože sa chcú na nich podieľať s váhou, rešpektom a úctou. Ako krajiny a ich predstavitelia, ktorí sú si vedomí zmluvných záväzkov, aj závažnosti situácie pre budúcnosť a jednotu celej Európy v tomto pre nás, Európanov, tak vážnom období. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, keď som nastupoval do úradu prezidenta, vychádzal som z toho, že naše najdôležitejšie medzinárodné zmluvy a záväzky, v širšom zmysle aj naša zahraničná a európska politika, sú principiálne ustálenou a pevne ukotvenou oblasťou všeobecne rešpektovaného demokratického štátu, akým je Slovensko. Vychádzal som z toho, že zahraničná politika má rovnaký cieľ ako domáca. Zaistiť na Slovensku lepšie podmienky na život dnes a dobrú perspektívu zajtra. Predovšetkým prosperitu pre ľudí a bezpečnosť. Vychádzal som z toho, že Slovensko dodržiava pravidlá a má silných priateľov a verných spojencov. Že sme štátom, ktorý sa teší konsenzuálnej zahraničnej politike naprieč relevantným politickým spektrom. Jednoducho povedané, že v tejto oblasti nastupujem do prvej triedy dobre rozbehnutého vlaku. Ospravedlňujem sa, neviem, či je tu tak teplo, alebo ja prednášam tak dôležitú tému a stupeň teploty a stupeň tohoto dôležitosti tohto vystúpenia, skutočne ten adrenalín vo mne tú teplotu vzbudzuje. Opakovanú tézu v mojich podkladoch od našich diplomatov na rokovania s predstaviteľmi iných krajín, že naše vzťahy sú bezproblémové a nie sú v nich žiadne otvorené otázky, som nepovažoval za frázu. Rád som venoval pozornosť aj konkrétnym možnostiam, ktoré by vzťahy Slovenska posilnili a priniesli by úžitok našim občanom. Po nástupe do úradu a pri každej takejto príležitosti som ľuďom, ktorí plnia úlohy zahraničnej politiky, kladol otázky o jasných, vyargumentovaných a realistických cieľoch, aké chceme a vieme dosiahnuť. Voči jednotlivým krajinám, aj voči regiónom alebo zoskupeniam, ktorých sme členmi alebo partnermi. Nie vždy som dostával a dostávam odpovede, ktoré by všeobecne formulované strategické záujmy Slovenska rozmenili na drobné, na konkrétne dosiahnuteľné ciele. Kládol som tiež otázky, ako sme dokázali posilniť naše záujmy v tých regiónoch a štátoch, v prospech ktorých sa Slovensko viac než inde angažovalo a angažuje. Alebo kde urobili kus roboty a Slovensku dobré meno slovenskí experti. Či dokážeme rovnako dobre, ako naši susedia a ďalší partneri, nadviazať na politickú angažovanosť a ekonomicky. Novými kontraktmi a novými príležitosťami. Napríklad, koľkokrát a ako premenilo Slovensko na príležitosť
svoju prítomnosť v krízových regiónoch ako Irak, Afganistan, Cyprus, Bosna alebo celá západná oblasť západného Balkánu. Odpovede bývajú skôr vyhýbavé. A nie je to preto, že by slovenská diplomacia nemala aj vynikajúcich predstaviteľov. Určite má, je ich dosť a mnohých z nich ocenilo a stále oceňuje medzinárodné spoločenstvo dokonca významnými pozíciami. Často o tom hovorím s ministrom zahraničných vecí, u ktorého vidím, že si to uvedomuje a má záujem to zmeniť. Pripisujem túto našu slabinu tomu, že sme sa zatiaľ nenaučili niektoré veci proste robiť. Ako využiť to, čo robíme dnes, na príležitosť zajtra? Ako spojiť sily vlády, parlamentu, vládnych agentúr, podnikateľov, mimovládneho sektora a všeobecné formulácie o záujmoch a potom konkrétne prípady slovenskej angažovanosti viac a častejšie premeniť aj na ekonomické projekty? Videl som a vidím možnosti prezidenta nielen k tomu nabádať, ale aj k tomu prispievať. Od júna minulého roku sa však stalo viacero vecí, pri ktorých som si musel položiť otázku, či sa nám v posledných rokoch nestáva pričasto, že pri vážnych európskych témach sa Slovensko dostáva do otvorených sporov s našimi kľúčovými spojencami. A často aj s tými členskými krajinami, ktoré sami označujeme za lídrov Európskej únie a našich strategických partnerov. Čo by same o sebe nebol problém, ak by bolo zároveň jasné, aký zahranično-politický a európsky záujem Slovenska tým, v tej ktorej chvíli sledujeme. A predovšetkým, čo vlastne chceme v tej ktorej situácii aj skutočne dosiahnuť a presadiť. Alebo či domáce politické ambície len neprehlušujú skutočný záujem našej krajiny v rámci Európskej únie. Pred 4 rokmi Slovensko zostalo poslednou krajinou, ktorá odmietala solidaritu a najviac komplikovala hľadanie spoločnej európskej dohody v zložitom a zdlhovom procese záchrany eurozóny. Takto na jeseň, pred 4 rokmi, sa celá Európa pozerala na Slovensko, kde sa kvôli hlasovaniu o dodatku k zmluve o tzv. Eurovale rozpadla vláda a nasledovali predčasné voľby. Pritom sa ukázalo, že toto rozhodnutie nebolo vnútropoliticky nejako konfliktné. Nakoniec ho podporila presvedčivá väčšina takmer 4/5 Národnej rady Slovenskej republiky. Krátko pred môjim nástupom do funkcie prezidenta došlo k anexii Krymu zo strany Ruskej federácie a v zápätí k ruskej angažovanosti v bojoch na východe Ukrajiny. Slovenská vláda vtedy spolu s našimi partnermi v Európskej únii aj aliancii zaujala jednoznačnú pozíciu, že Rusko porušilo medzinárodné právo. Slovensko opakovane schválilo spoločné sankcie Európskej únie proti Rusku. Na základe dohody s predsedom vlády a kľúčovými ministrami som takto pred rokom cestoval na summit NATO vo Velse so slovenským príspevkom k posilneniu kolektívnej bezpečnosti. V tomto duchu sme členovia vlády aj prezident vystupovali a rozhodovali za rokovacími stolmi Európskej únie a aliancie. A pokiaľ ide o mňa, tak za zatvorenými dverami aj pri verejných vystúpeniach rovnako a plne v súlade so záujmami Slovenska a našimi strategickými dokumentmi. Slovensko tiež pomohlo Ukrajine v kritickej chvíli a v jej doslova existenčnom probléme spustením reverzného toku plynu. Môžeme oprávnene povedať, že Slovensko pomohlo Ukrajine odvrátiť jej energetický kolaps a brániť svoju suverenitu. Ale zároveň sme zo Slovenska vysielali signály a niektorými zahranično-politickými aktivitami vzbudzovali u našich spojencov a partnerov nepochopenia otázky, a to zvlášť v kritických mesiacoch,
kedy sme nikto v Európe nemohli vedieť, ako a kam sa tento konflikt ešte rozrastie a kde sa zastaví. Vo všetkých troch prípadoch a najväčších európskych témach posledných rokov, vrátane súčasnej migračnej krízy, išlo o súdržnosť a budúcnosť Európy. Išlo a ide aj o širšie ohrozenie Európy. Na všetky tieto situácie by sa u nás doma dala uplatniť rovnaká otázka. Aké konkrétne zahranično-politické záujmy tým Slovensko skutočne sledovalo? Aké realistické a dosiahnuteľné zahranično-politické ciele sme si postavili? A čo konkrétne sme vôbec dosiahli? Akých priateľov sme získali? Aké záväzky posilnili? Alebo či domáce politické ambície neprehlušili skutočný záujem našej krajiny? Často u nás počuť argument na tieto a iné situácie. Sme členmi Únie a Aliancie, hlasujeme a spolurozhodujeme. Ale bez ohľadu na spoločné rozhodnutie máme právo na vlastný názor a toto právo si nenecháme vziať. A po rozhodnutí si vyhradzujeme právo ponechať si vlastný názor. S uplatňovaním práva na vlastný názor nikto nebude polemizovať. Som ale presvedčený, že ambíciou Slovenska má byť oveľa viac. Radosť a potešenie vysloviť vlastný názor. Veľakrát aj príkro, ničím sa nedať obmedzovať a ostro kritizovať každého, kto si to podľa nás zaslúži. Túto radosť a potešenie každý človek objaví pomerne mladý. Istý čas mu to aj stačí a patrí to k veku. Nemať inú ambíciu, iba zažívať radosť a potešenie z toho, že názor zaznie verejne a nahlas. Ale aj mladý človek pomerne rýchlo objaví oveľa väčšiu radosť a potešenie, ak sa mu niečo podarí vo svojom okolí presadiť a zmeniť. Slovensko je ešte stále mladý štát, ale prešlo kus cesty a dospieva rýchlo. A preto by sme mali mať aj v otázkach zahraničnej politiky oveľa vyššie ambície ako radosť z toho, že povieme iný názor. Vážená Národná rada, moje vystúpenie som začal konštatovaním o znepokojujúcej nestabilite nášho sveta. Spomenul som viaceré krízy, ktoré skúšajú jednotu Európy a ktoré úplne pochopiteľne povzbudzujú otázky. Koľko kríz v takom krátkom čase jednotná Európa ešte ustojí? Polmiliardová Európska únia, ktorá vo svojej rozšírenej podobe a jej súčasných pravidlách existuje tiež iba krátko. Jednou z najvážnejších a najzrozumiteľnejších priorít slovenskej zahraničnej politiky a životných záujmov Slovenska je zostať v jadre Európskej únie a konštruktívne prispievať k jej budúcemu usporiadaniu. Takto je to zapísané vo všetkých strategických dokumentoch štátu. Takto to často hovoríme. Na tomto panovala zhoda niekoľkých vlád dlhodobo. Na tom je aj absolútna zhoda naprieč politickým spektrom všetkých rozhodujúcich politických síl. Tento záujem Slovenska presadzujem ako prezident v zahraničí aj u nás na Slovensku. A dnes aj v budúcnosti budem stále apelovať na to, aby sme mali tento záujem stále na mysli. Aby sme ho presadzovali, opatrovali a pestovali a aby sme mu nenadradzovali krátkodobé vnútropolitické ambície. Preto chcem pri dnešnej príležitosti aj vo vzťahu k téme môjho vystúpenia povedať dve veci. Prvú považujem za samozrejmú, pretože ma k nej zaväzuje ústava. Ako prezident a reprezentant Slovenskej republiky navonok považujem za svoju ústavnú aj osobnú zodpovednosť a povinnosť vystupovať aj dovnútra na strane záväzkov Slovenskej republiky
ak treba ich aj pripomínať. Slovenská republika uznáva a dodržiava všeobecné pravidlá medzinárodného práva, medzinárodné zmluvy, ktorými je viazaná, a svoje ďalšie medzinárodné záväzky. Toto je naša povinnosť, zaväzuje rovnako prezidenta aj všetky orgány verejnej moci. Druhá vec, ktorú chcem povedať, o ktorej som presvedčený, to je dôležitý záujem Slovenska na tom, aby sa nám podarilo čo najrýchlejšie zmazať náš nepriaznivý dojem, ktorý sme v doterajšom priebehu migračnej krízy zanechali vo väčšine Európy. Teda aj u mnohých našich priateľov. A aby sme sa čo najskôr dostali z osamotenej pozície, v ktorej sme sa teraz ocitli a v ktorej nás takto vníma Európa. Nemôže byť zahranično-politickým záujmom Slovenskej republiky povzbudzovať nepochopenie, ktoré predsa musíme registrovať všetci, ktorí dnes sedíme, sme tu, v tejto sále. Bez ohľadu na to, či ho považujeme za úplne nespravodlivé, alebo mu chceme aj vieme porozumieť. Nie je pre Slovensko v skutočnosti ani výhodné, aby sme týmto spôsobom vstupovali do ďalších rokovaní a rozhodovaní, ktoré bude musieť Európa urobiť. Ak máme byť ako Únia efektívni, zostať jednotní a zvládnuť migračnú krízu. A považoval by som tiež za osobitne nešťastné, ak by sme o niekoľko mesiacov predsedali Európskej únii bez všeobecného presvedčenia našich partnerov, že slovenské srdce je na strane spoločnej Európy a náš charakter je k nej dôležitým príspevkom. Vážená Národná rada, vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci. Onedlho sa skončí vaše funkčné obdobie. Usudzujem, že veľká väčšina z vás sa bude uchádzať o znovu zvolenie v parlamentných voľbách na kandidátkach politických strán. To, akým spôsobom prebehne predvolebná kampaň, bude vašou odpoveďou, či sa stane u nás pravidlom, že vnútropolitické ambície vedia prehlušiť dlhodobé zahranično-politické záujmy Slovenska. Tak, ako tu sme, myslím, že tomu aj veríme, že ide o najlepšie záujmy občanov. Dajme ľuďom na Slovensku dôvod, aby im nielen rozumeli, aby ich nielen potvrdili, ale aby sa s nimi stotožnili aj rozumom, aj srdcom. Naša Európa, Európska únia, to nie je bankomat. Nie je to jej hlavná myšlienka, ani jej zmysel a prínos. Zdá sa mi ale, že s výnimkou slávnostných príležitostí nevieme u nás v každodennej politickej diskusii povedať o Európskej únii pomaly ani jedno priaznivé slovo. Slovo Brusel je pomaly v domácej politickej diskusie už iba nadávkou. A bruselskej byrokracii sa pripisujú aj rozhodnutia, ktoré v skutočnosti robia predstavitelia vlád členských štátov, vrátane tých našich. Pokúsme sa to utlmiť. Aby sme kvôli vnútropolitickým ambíciám nestrácali podporu verejnosti, našej verejnosti, pre jednotnú Európu. Európska únia nie je problém, ale je riešenie. Aj pre nás, pre Slovensko. Migračná kríza obrátila pozornosť Európy z východu na juh. My by sme však nemali zabúdať na naše ďalšie skutočné záujmy. S nádejou registrujeme, že na východe Ukrajiny prestali umierať ľudia a uplatňuje sa prímerie. Že dohody z Minska stále žijú. Ale neistota z vývoja za našou bezprostrednou hranicou a východnou hranicou Európskej únie zostala. A európsky orientovaný a životaschopný sused nie je iba právom občanov Ukrajiny, ale aj je aj skutočným slovenským záujmom. Preto je aj proti slovenským záujmom napríklad projekt Nord Stream 2.
Máme v tejto veci úplne rovnaký názor s predsedom vlády a dohodli sme sa, že hľadáme podporu u iných partnerov a členských krajín. Toto je príklad skutočného slovenského záujmu a som presvedčený, že aj celoeurópskeho záujmu. A bol by som radšej, ak by v týchto dňoch a mesiacoch bolo Slovensko v takej pozícii, aby sme mohli v Európe pôsobiť silnejšie. Aby boli naše obavy a argumenty vnímané ako od krajiny, ktorá dokáže počúvať a porozumieť argumentom obávam tých, o ktorých záujem a podporu sa bude chcieť usilovať. Chcem vás preto na záver môjho vystúpenia ešte raz požiadať. Vážené pani poslankyne, páni poslanci a prostredníctvom vás aj politické strany. Dajte ľuďom na Slovensku dôvod, aby zahranično-politickým a európskym záujmom Slovenska aj záväzkom a prínosom, ktoré z toho vyplývajú, nielen rozumeli. Aby ich v parlamentných voľbách nielen potvrdili, ale aby sa s nimi stotožnili. Aby im dôverovali. Aj rozumom, aj srdcom. Ďakujem vám.